Banská Štiavnica je fenoménom, pretože v žiadnom inom meste nenájdete tak výnimočnú koncentráciu živého umenia, histórie a prírody súčasne. Popri prechádzke jej malebnými uličkami a skrytými zákutiami si máte možnosť vyberať z množstva divadiel, festivalov, galérií či výstav, alebo len tak jednoducho obdivovať jedinečnosť jej architektúry. My však nevnímame Štiavnicu len ako miesto na víkendovú kávičku spojenú s mini prechádzkou od trotuáru po Starý zámok. Našou ambíciou je preniknúť hlbšie a sprostredkovať vám príbehy, ktoré sú naozaj jedinečné. Štiavnická obývačka je priestor, ktorý spája inšpiratívnych ľudí a zaujímavé témy. Tou úplne prvou, ktorú sme otvorili, je práve štiavnická architektúra. Pokračujeme 4. dielom z cyklu mapovania štiavnickej architektúry. Spolu s Pavlom Fabianom, odborníkom na obnovu historických pamiatok, vám predstavíme ďalší výnimočne zaujímavý objekt. Je ním jezuitská baroková lekáreň, dom so zaujímavou minulosťou, ktorá bola zrekonštruovaná na účely bývania. Tento dom sme vybrali ako príklad dobrej praxe, inšpiráciu, ktorá významne podporuje originálnu architektúru Banskej Štiavnice a jej okolia. Špeciálnym hosťom tohto dielu je majiteľka jezuitskej barokovej lekárne a reštaurátorka v jednej osobe Danka Kukurová. Dani, ty si z Banskej Štiavnice? No, nie celkom. Som z Banskej Belej, ale v podstate celú časť života som prežila v Banskej Štiavnici. Až nás teda zavialo na Štiavnické bane nakoniec. A povedz nám, čo vlastne znamená výraz baroková lekáreň, alebo ako sa to spája s týmto objektom? No my sme tento objekt vlastne kúpili v roku 2008. Bola to národná kultúrna pamiatka a už v výpise z listu pamiatkového fondu, ústredného pamiatkového fondu sme dostali do vienka, že bývalá lekáreň. Tak sme to neriešili zo začiatku, pretože bolo mnoho iných vecí, havarijných situácií, ktoré bolo treba riešiť, ale potom sme začali aj po tejto zaujímavej histórii pátrať. Je to predmetom asi stále prebiehajúceho výskumu? Áno, to sú náročné veci. Je to predmetom výskumu, je to predmetom rešerží. Máme urobené od pána Čelku a od pána Ragáča, ale bolo to v tom kritickom období korony, kedy nemohol vycestovať do Viedne a do Budapešti, kde sú teda potrebné dokumenty, a v podstate sa to zastavilo. Takže ešte stále nás čaká určite veľa prekvapení. Ale mal si možnosť od niekoho z okolia navnímať históriu tohto objektu? Že tam v skutočnosti naozaj v minulosti bola lekáreň? No, to konkrétne to, že bola lekáreň, nám povedala len suseda, ktorá keď išla okolo, tak sa spýtovala, že či sú tam ešte všetky tie lekárnické veci. A ja vravím, že tak ako nič sme nenašli. Našli sme jednu takú vec, čo som ti aj ukazovala, a ona vraví, že ako malá sa sem chodila hrávať a bolo tam strašne veľa týchto vecí z lekárne. Takže neviem potom, akým činom sa toho majitelia vzdali a proste potom sa to zmenilo na obytný dom. Ty si tak trochu z fachu. Aké je tvoje pozadie? V akej oblasti pracuješ a čím si v Štiavnici prešla? No ja som vlastne reštaurátor štukovej výzdoby a omietok, čo som teda vyštudovala aj na strednej škole, a potom som prešla reštaurátorskými ateliérami, pamiatkostavom a v 17 rokov som tu bola kolegyňou, kde som vyučovala štukatérstvo.
teraz sa viac menej venujem obnove tejto pamiatky. A kde ešte, Janici, môžeme vidieť ešte výsledky tvojej práce? Kým sme robili v reštaurátorských ateliéroch, tak sme prešli rôznymi ateliérmi, pracovali sme na dreve, vtedy sa pracovalo a robili sa terče, robili sa trámové stropy, v metropole intarzovaný strop, ktorý teda neviem, či už tam je, alebo ešte tam je. A v pamiatkostave napríklad z grafito na Fritzovom dome. Pre tých z vás, ktorí neviete, tak je to dom, ktorý je tu oproti. Je to vlastne budova Banského archívu a je to ten neuveriteľne krásny ornament, ktorý máte možnosť navnímať, keď popod ten dom prechádzate. A teda aj štukovú výzdobu a aj vlastne z grafitovú výzdobu. Toto je pôvodný stav, alebo je to stav, v akom ste kúpili ten dom? Áno, toto je stav, v akom sme tento dom kúpili. Približne pred koľkými rokmi? V roku 2008, ako pravdu povediac, dlho sme hľadali dom a už sme teda mali vybratý v Prenčove nejaký domček, ale stále to nebolo ono, tak sme prišli ešte na Štiavnické bane, odstavili sme auto a vošli sme bránou, ktorá bola otvorená a videli sme zrovna túto časť. A vtedy som si povedala, že wow, toto je dom, ktorý na mňa čaká. Ktorý na teba čaká presne, v tomto stave. Presne, ktorý na mňa čaká v tomto stave, áno. No ale mňa zaujíma práve to uvažovanie, že za akým účelom človek kúpi dom v takomto stave. No to musí byť veľká láska na prvý pohľad, že ako vravela pani Kapustová, ale tam je paradox aj to moje, ani nie paradox, ale možno postihnutie, to moje povolanie, že ja som tento stav nevidela, ja som videla stav, aký je teraz. A vedela som si predstaviť, že to všetko sú len také chybičky, ktoré sa dajú odstrániť. Ale keď napríklad prišiel môj otec a zbadal toto, tak sa zhrozil, že toto či idem kupovať a prečo je toto národná kultúrna pamiatka. On to nechápal, že prečo. A vravím, oci, pretože nič iné takéto neexistuje. A teraz už sa na to pozerá tiež inak. A s akým zámerom si kúpila tento dom? Tiež je to taká smiešná príhoda. Tiež dievčatá chodili do útulku. Tvoje dcery? Moje dcery, áno, obidve. A starali sa o 3 starých psíkov, ktorí v podstate už si ich nikto nechcel adoptovať a boli na úmrtie. A oni si ich chceli vziať domov, no ale do paneláku si ich nemôžu vziať. Takže my sme hľadali dom, ktorý v podstate sme nazvali, že sme psom kúpili psiu búdu. Ale teda plánovali sme tam samozrejme aj my bývať, keď to bude zrealizovateľné, alebo teda bolo to aj potom hneď. Aká bola tá vaša životná situácia, kedy ste prijali toto rozhodnutie? No, nasťahovali, alebo takto. Keď sme ten dom zbadali, hneď sme teda išli sa opýtať susedovcov, či náhodou nie je na predaj. Bol na predaj, to znamená, že tá kúpa prebehla veľmi rýchlo. V apríli sme tento dom kúpili a keďže sa blížilo leto, tak sme sa tam hneď presťahovali. No, myslíš do týchto podmienok? Áno, aj do týchto podmienok, ktoré sa za pochodu všetky riešili. Ale potom, keď už dievčatá išli do školy a teda by som povedala, že dom nemal elektriku, tak sa to trošku tak akože že priostrilo a
učili sa pri sviečkach. Mali obhorené štice a učili sa pri sviečkach. Ale nie, potom už nám zapojili elektriku a v podstate nikto z nás sa na Drieňovú potom už nevrátil. Išla tá kúpa hladko? Lebo ten objekt je naozaj veľmi veľký, vo veľmi špecifickom stave. Súviseli s tým nejaké zapeklité veci? Kúpa sama o sebe išla ľahko a teda keďže si nás dom vybral, tak neviem, bolo to úplne jednoduché, ale mali sme veľké šťastie, pretože v apríli sme to kúpili a v máji pán umrel. Potom sme riešili nejaké pozemkové veci a vlastne 4 až 5 rokov trvalo dedičské konanie, pretože sa našli nejaké deti v Thajsku a proste ten čas sa natiahol. To znamená, že my keby sme to v apríli nekúpili, tak ten dom môžeme kúpiť až o 5 rokov, ak by teda ešte na nás čakal. Takže pán cestoval, ale stihli ste to. Áno, a my sme to stihli. A dozvedeli ste sa niečo aj zaujímavé ešte viac o histórii toho domu? Úplne spokojne aj z toho ústneho podania, pretože viem si predstaviť, že má naozaj veľmi bohatú históriu. No, mali sme šťastie, pretože suseda, ktorá bývala oproti cez ulicu a tam si postavili chatku malú, tak toto bol jej rodičovský domček. Takže my sme vedeli všetko to, čo ona prežila ako dieťa z jej ústneho podania. Vedeli sme, že v ňom žili napríklad baronky Brenzajové, alebo že tam žila stará pani Eržika, ktorá, keď sme čistili, tak sme tam nachádzali strašne veľa siloniek a sme sa čudovali, že čo silonky. A potom nám to bolo vysvetlené. Bola to veľmi šporovlivá pani, ktorá si kúrila do piecky a na deň mala 3 polienka a nejaké 4 triesky a ona si to každé jedno zviazala silonkou a tak si to naukladala. Takže že takéto zaujímavé príbehy tiež sme sa dozvedeli. Bolo pre teba nejakým spôsobom brzdou alebo povzbudením v zmysle tvojej profesie, povzbudením, motiváciou, by som to skôr nazvala, v zmysle tvojej profesie, že ten objekt je národná kultúrna pamiatka? No, nejak som to nevnímala, pretože poznačená svojou profesiou som od tej školy mala vštepované úctu k tradíciám, úctu k tomu, čo vytvorili naši otcovia a dedovia a aj mami, aj staré mami. takže nejak som to neriešila a bola som stotožnená aj s tým stavom, aký teda objekt má a aj som si to vedela predstaviť, ako to bude vyzerať. Pán mal kúpený objekt, ale 8 rokov tam nebýval, takže tam od vrchu až úplne na prízemie tieklo a keďže to bolo 10 rokov ponechané na prírodu, tak tá príroda si tam vytvorila svoje a narástla nám tam krásna drevokazná huba, drevomorka, ktorá, keď sme otvorili podlahu, tak v tom medzipriestore medzi stropom a podlahou boli takéto nádherné plodnice. My sme vám tam tie 2 pravé obrázky dali zámerne, aby ste mali možnosť sa zoznámiť s drevomorkou. Čo nasledovalo potom? No, bolo to v období, keď ešte neboli nejaké tie moderné technológie ako... Pravdu povediac, skúšala som to opalovať aj teplovzdušnou pištolou. Voňalo to krásne ako praženica, ale nakoniec sa to... Hrybová, samozrejme, hubová. Nakoniec sa to muselo aj tak všetko vybrať a tie drevomorkou poškodené drevá sa museli spáliť a
nie len dreva, ale ona bola rozrastená aj v múroch. Takže muselo sa aj tá časť múriva v tom úžlabí, pri tej vežičke sa musela rozobrať a nahradiť novým múrivom. Napadlo ťa v nejakom momente, že si to prehnala? Veľakrát ma to napadlo. Aj som si vravela, že taká drevomorka, ten dom je veľký, čo s tým ideš robiť? A to nezvládneš, a tá strecha veľká. Samozrejme, všetky tie myšlienky hlavou prešli, ale to už keď si vás chytí, tak už si vás nepustí. Si asi prvý človek, ktorého poznám, ktorý keď zistil, že vo svojom historickom objekte, a teda ešte raz podotýkam takéhoto rozsahu má drevomorku, tak to nezbúra a nespáli celé, ale začne s tým bojovať. Čo nasledovalo potom? No, my sme mali rady od susedov, že to len prekryte takou plachtou, všetko to zbúrajte a nanovo to musíte vystaviť. To potom bude dobre, to musíte len nanovo vystaviť. Takže mali sme takéto rady, ale nasledoval krok po kroku odstraňovanie havarijnej situácie, riešenie strechy, riešenie tej drevomorky, samozrejme vlhkosť, odvedenie vody od objektu a potom už krok po kroku postupne, čo bolo nutné, čo bolo treba. V akej časti domu, v akom rozsahu sa tam dalo bývať, keď ste ho kúpili? Koľko z toho celého objektu ste na začiatku využívali? Jednu malú izbičku a kuchyňu. Takže to bol... Ten zbytok bol pre psy. Áno, aj, ale nie. Zbytok pán mal nejaký úmysel s tým domom, lebo zbytok bol vlastne založený nábytkom. Takže toto sme pri kúpe mali trošku obavu, lebo my sme to kupovali cez právnika a právnik prišiel s tým, že sa musíme ešte prejsť, vyhradiť pozemok a pozrieť si dom a my sme teraz, bože, že však, ale ten nábytok, keď on to uvidí, cena pôjde rapídne hore. A my sme tak sedeli v tej založenej obývačke a on sa díva, no ľudkovia, ja vás ľutujem, kým sa ešte týchto haraburdov zbavíte. A my sme, áno, to ešte máme veľa roboty. Takže tak krok po kroku. A aký bol teda ten zámer? Ako ste plánovali obsiahnuť ten priestor? Ak ste bývali teda v jednej, v dvoch izbičkách, tak tie ostatné podlažia ste chceli tiež zobytniť? Áno, bol to zámer zobytniť a teda dievčatá zo začiatku chceli žiť v tom dome, no potom už to bolo na nich veľa. A postupne sme miestnosť po miestnosti zobytňovali. Akým spôsobom ste tú rekonštrukciu v takomto rozsahu a v takom stave uchopili? Ako ste to robili? No zo začiatku to bolo... Len svojpomocne v rodine? Alebo ste k tomu keďže potom sme prizývali? štukatéri, aj dcery sú štukatérky, takže v podstate aj svojpomocne sa veľa robilo. Potom financované to bolo z Obnovme si svoj dom. A keď nám došli síly, tak sme potrebovali nabiť nejak baterky a napadla nás myšlienka, čo tak začať organizovať nejaké workshopy. A keďže zohnať remeselníka bolo dosť ťažké, možno ľahšie bolo vychovať si ho. A teda takého remeselníka, ktorý by vás vnímal, počúval, chápal, čo chcete a ešte pri práci aj rozmýšľal, tak to bolo dosť zložité. To je celkom náročné zadanie. Ale ako ste to riešili? Vy ste sa pustili do workshopov rôznych druhov alebo ste sa zameriavali len na tú profesiu, v ktorej ste vy ako rodina odborníci? V podstate nie. My sme sa pustili do workshopov takých, všetky profesie, ktoré sú potrebné pri obnove a údržbe takéhoto domu. To znamená, keď sa robili omietky, tak boli workshopy
vápených omietok. Potom sa opravovali okná, boli workshopy opravy okien, dverí a všetky tie jednotlivé postupy, či sa stavali kachlové pece, šporáky, tak to sme si zohnali šikovných lektorov a proste realizovali sme také týždenné workshopy. Alebo aj kratšie, no. V tých odbornostiach, ako ste riešili to, že rozumiem, že ste si asi prizývali lektorov na tie oblasti, ktoré ste vy a profesíne nevedeli obsiahnuť? Ktoré sme my nepokrývali v podstate. A tí ľudia to vnímali ako príležitosť alebo ako náročnú úlohu, teda vzhľadom na... Ako tí lektori? Tí lektori alebo tí účastníci? Úplne ako príležitosť podať ďalej niečo a účastníci to bolo také nabitie novou energiou, lebo boli z toho veľmi nadšení aj z objektu a aj z toho, že sa môžu naučiť. Ako mnohým to zmenilo smerovanie napríklad, že sa hľadali a nevedeli a potom v podstate prišli na tento workshop a chytilo ich to tak, že sa začali venovať napríklad hlineným omietkam alebo vápeným omietkam. Čo musí mať v sebe človek, ktorý dokáže za 20 rokov dostať objekt v stave, chcela som použiť ten tvoj výraz, ruiny? Alebo teda ruiny, to je presne ešte druhý výraz. Do takéhoto stavu. Čo si myslíš, že je úplne tá kľúčová vlastnosť, ktorú musí človek na to mať, aby sa toho nezlakol a aby to dostal do toho stavu, ktorý vidíme vpravo? No, musí to byť dríč. A heslo mojich detí bolo: my sme hladní, my sme lační, my sme tábor koncentračný. A proste pracovalo sa. A keď sa dorobilo, išlo sa na jazera a takto boli napríklad ich prázdniny. Veľa nám to vzalo, ale veľa nám to dalo. Čo ti to vzalo? Čo mi to vzalo? Voľný čas a napríklad, čo mi to vzalo? Vzalo mi to veľa napríklad zo ženstva. Lebo žena, keď ide do obchodu, tak si nakupuje kabelky alebo si vyberá šaty a ja som riešila flexu, kotúč, brúsku a miešačku, vápno a takéto veci. Takže to mi vzalo, ale ako nie som asi ten typ, že by mi bolo za tým ľúto a dalo mi to dobrý pocit a to, že sme tomu domu dali šancu. A vnímaš to, že ten dom sa mal prispôsobiť vám alebo vy jemu? Nie. My sme proste ten dom prijali taký, aký je a žiadne dispozície sa tam nemenili. Proste áno, tiež sme tam dostali svetlo, keď sa prieskumom našlo okno, otvorilo sa, alebo zmenila sa dispozícia, že sme menili tú prestavbu, nevhodnú prestavbu napríklad tých trojákov drevených okien. Zmenili sme 2 okná. Síce boli menšie, ale dostalo sa tam úplne iné svetlo a úplne iná atmosféra. My sa k tomu ešte dostaneme v tej odbornej časti s Palim, ale ten dom má naozaj veľmi, veľmi autentický charakter, špeciálne na 2. poschodí. Ani toto poschodie, ktoré je teda zo 17. storočia, si nemala v úmysle meniť? No ani ho nemám v úmysle meniť. Ako viem, že sú tam také unikáty, ako napríklad 30 cm až 38 cm podlahové dosky a to ja už ani nezoženiem a viem, že keby sa do toho nejak chcem pustiť, tak už je to nenávratne preč. Tiež o výmene, čo by akoby pre vás asi bolo výrazne jednoduchšie.
Ako sa na to pozeráš? Vymeniť alebo obnoviť? Aj keď je to v takomto zdevastovanom stave? Rozhodne obnoviť a čo tam bolo originálne, lebo napríklad vonkajšie okná boli už menené. Aj na tom druhom podlaží boli zničené a menené. Takže tie sme robili repliky, ale vnútorné všetky sú originály ešte s krásnymi zvlnenými sklami. Takže snažili sme sa o zachovanie každého jedného detailu, ak to bolo možné. Aké ocenenia ste získali za celé to obdobie, ako ste realizovali túto obnovu? Získali sme cenu ICOMOS, nomináciu na Fénixa a najväčšie ocenenie, no proste, že dom je v dobrej kondícii. Veľmi pekne ti ďakujem. Ten tvoj ľudský príbeh, ktorý za ním stojí, myslím si, že naznačil mnohé. Tento dom je veľmi špecifický z hľadiska jeho úplnej histórie, ako bol postavený. V čom to spočíva? Zaujímavosťou je, že vlastne najstaršia časť tohto domu je vežička, ktorá bola súčasťou renesančného opevnenia centrálnej časti terajších Štiavnických baní, vtedy nazývaných Vinčachta. Po zániku vojenského významu tohto opevnenia boli jeho jednotlivé časti aj asi rozpredané, ale aj teda pokiaľ sa dalo na novo využité. A v tomto prípade vlastne k tej vežičke, ktorú tu na fotografiách vidíme, bol pristavaný obytný dom. A ten obytný dom je veľmi špecifický tým, že teda prešiel veľmi dlhou históriou. O koľkých storočiach sa bavíme, aby sme to ukotvili? No, keďže ten archívny výskum sa ešte nedostal do tých najstarších období, tak len odhadujeme, že to mohlo byť niekedy snáď na prelome 17. a 18. storočia, možno aj trošku neskôr v 18. storočí. Je to len na základe vlastne typu nejakých historických prvkov architektonických, ktoré sa tu nachádzajú. Zatiaľ teda také pomerne orientačné datovanie. Je veľmi zaujímavý aj tým, že sa tu kombinuje niekoľko barokových prvkov alebo pohľadov, to je asi to, čo vidíme vzadu, a s veľmi známym štýlom, nazvem to z nedávneho obdobia. Ako je to možné, že sa to tam takto stretáva? No, ono na začiatku, kde boli tie letecké zábery, tak vlastne vidieť objem toho domu. Pri pohľade z úrovne ulica alebo chodníka máte pocit, že ide o dom, ktorý je prízemný, ale vlastne ďalšie dve podlažia sú ukryté v streche. To je taká pomerne teda neobvyklá záležitosť, že vlastne v tomto dome od začiatku alebo krátko po jeho stavbe bolo hneď obytné podkrovie, čo je dnes v súčasnosti taká veľmi módna a rozšírená záležitosť. No a tie tri podlažia, ktoré tam sú, majú v podstate každé pomerne odlišnú históriu, odlišný vývoj za sebou. To prízemie bolo obývané najdlhšie a niekedy asi v 60. rokoch 20. storočia prešlo takou dosť výraznou modernizáciou, ktorá v niečom bola podobná tomu, o čom sme hovorili pri dome pani Kapustovej. To znamená, že boli tu robené ešte možno zásadnejšie úpravy, že boli vymenené okná za väčšie, boli vymenené vnútorné dvere za tzv. Panelákové v kovových zárubniach, a na podlahy boli naliaté betónové vrstvy. Takže ten interiérový charakter sa veľmi výrazne zmenil. A vlastne to, čo je vidieť na tom obrázku vpravo, tak to je posledný pozostatok, ktorý ešte pretrváva aj do súčasnosti práve z tejto prestavby. Tak takto bolo upravené celé to prízemie. Ja len upresním, že za tými panelákovými dvermi tá toaleta alebo práčka je vsadená v tej barokovej klembe. Takže to je na tom veľmi, veľmi zaujímavé. Ale poďme sa teda pozrieť rozsahom celej tejto rekonštrukcie. O koľko podlaží ide a aký majú charakter? No, je teda o 3 podlažia. To prízemie je vlastne teda murované. To je viditeľné práve teda jeho časť na tomto obrázku.
Sú to teda masívne kamenné múry, drevené stropy, v niektorých miestnostiach klenby. Druhé podlažie je už v tej vlastne spodnej úrovni mansardovej strechy. To je teda historické podkrovie, ktoré tam bolo zriadené, čiže niekedy v tom rozmedzi 1700-1750. Štítové steny sú murované, ale v tomto prípade z nepálených hlinených tehál. Tie steny, ktoré sú súčasne aj strešnou rovinou, sú drevené, ale tak ako sme to videli v tom dome so zrubovými stenami, tak aj tu sú pokryté omietkou, to znamená, že tú drevenú konštrukciu nevidieť. Toto podlažie je vlastne najbohatšie na historické detaily, pretože v minulosti zrejme dlhú dobu na bývanie už využívané nebolo, preto tam neboli robené ani žiadne modernizačné úpravy a zachoval sa tam ten historický charakter najvýraznejšie. Už spomenuté drevené podlahy z výnimočne širokých dosiek, spomenuté okná a ešte zatiaľ nespomenuté interiérové dvere. Opíš nám práve tento šperk. Tie dvere majú maximálne snáď 170 cm, takže okrem malých detí vlastne teda výškovo nikomu nevyhovujú, ale sú to naozaj teda pôvodné dvere s pôvodným konštrukčným riešením, s pôvodnými detailami, kovaniami a nebolo snáď ani príliš pracné ich dať do poriadku. Podobne ako sme to videli v tom predchádzajúcom dome, aj tu museli byť niektoré miesta na nich opravované, že museli tam byť dokladané nové drevo alebo doplnené nejaké napríklad chýbajúce drevené lišty, ale v zásade nejaké také radikálne úpravy potrebné neboli. Tu ešte vidíme, že pri odstraňovaní vrchných náterov sa odkryla pôvodná povrchová úprava, kde je vidieť tzv. Fládrovanie, čo je vlastne maľovaná imitácia dreva kvalitnejšej odrody, alebo teda kvalitnejšieho druhu, než z akého sú tie dvere naozaj vyrobené. Nachádza sa tu tretia perla, alebo teda ďalší veľmi významný prvok, a tým je čierna kuchyňa. Aký bol význam alebo využitie takýchto priestorov, ktorý práve vidíme na obrázku a je naozaj už veľmi ojedinelé ho vidieť? Pojem čierna kuchyňa znamená, že tam teda boli pripravované jedlá na otvorenom ohni, na ohnisku s otvoreným ohňom, nad ktorým bol otvorený komín vo forme takého obráteného lievika, ktorý vlastne zbieral dym odchádzajúci z tohto ohniska a odvádzal ho nad strechu. Pôvodne bola takáto čierna kuchyňa aj na prízemí, ale tam vlastne stopy po tom otvorenom komíne boli prakticky úplne odstránené. A v tomto prípade sa celá konštrukcia otvoreného komína zachovala, aj keď kuchyňa niekedy možno teda v 19. storočí prešla modernizáciou, ktorá spočívala v tom, že ten komín zo spodu uzavreli a pod ním postavili sporák ako modernejší typ kuchynského ohniska. Dani, ako si ty uvažovala s tvojimi dcérami začleniť takýto priestor do vášho bežného bývania? Čiernu kuchyňu využívať pre súčasné využitie, alebo teda čo bol zámer, ako ste chceli s tým pracovať? Byť taká malá kuchynka k terase. Taká letná kuchynka. Taká letná kuchynka, áno. Inými slovami, takéto priestory, ktoré sú naozaj, dá sa povedať, že až archaické, nie je potrebné búrať, ale majú využitie aj pre dnešnú dobu? No ani sme neplánovali to búrať ani meniť. Jediný zásah tam bol, že tam neboli dvere na terasu, takže sme ju otvorili, tú čiernu kuchynku na terasu, a bol tam len taký malý svetlík. A tým pádom sme to vlastne do tej terasy sprístupnili a bola plánovaná na takéto využívanie. Vytvára to neuveriteľne autentický, alebo ten pocit tej autenticity je neuveriteľne silný. Ja som mala zimomriavky, keď som do tej miestnosti vošla. Ale posuňme sa na tretie poschodie.
A Pali, vysvetli, ako je napojené toto tretie podlažie na predchádzajúce dve. V čom je jeho výnimočnosť? Toto tretie podlažie bolo vlastne donedávna len povalovým priestorom, ktorý slúžil na skladovacie účely. Ešte tam boli stále nejaké zvyšky sena napríklad. No a teda v súlade so zámerom vytvoriť v dome 3 bytové celky, tak bolo aj táto najvyššia úroveň strechy vlastne upravená na bývanie. To znamená, bola tam doplnená tepelná izolácia, boli tam vytvorené vlastne vnútorné povrchy s použitím hlinených omietok, podlahy, inštalácie, všetko, čo treba. Ešte by som k tomu povedal, ale že vlastne v rámci opravy strechy, opravy strešnej konštrukcie, vlastne túto najvyššiu úroveň strechy bolo potrebné vlastne postaviť úplne na novo, pretože zatekaním boli tie drevené trámy poškodené a nebolo možné ich tam zachovať, aby naďalej plnili svoju funkciu. Takže o to ľahšie bolo potom urobiť tam to zateplenie, urobiť tam všetky tie potrebné úpravy, ktoré umožňujú vlastne vykurovanie a bývanie v takomto priestore. Ak si to zhrnieme, že prvé poschodie aj druhé poschodie boli zachované v tom stave, ako ich majitelia našli, čo je spôsob, že sa dá na to napojiť takéto tretie, nazvime to moderné poschodie a pritom sa ten celok nerozsype? Čo sú tie nástroje na prepojenie toho štýlu? No, myslím, že to je vlastne použitie nejakých totožných alebo príbuzných materiálov, tradičných materiálov a takisto nejakých historických prvkov architektonických. Čiže z toho, na čo sa pozeráme, sú to vlastne historické dvere, ktoré nepochádzajú z tohto objektu, boli získané z nejakej inej budovy, kde teda majitelia sa ich žiaľ zbavili, čím teda svoj dom ochudobnili, ale tento teda bolo možné zase o ten takýto prvok obohatiť. Je to drevo, či už teda tie trámy, alebo sú to drevené fošňové podlahy také, aké boli potom urobené aj na prízemí namiesto tých spomínaných betónov. A je to teda materiál na rozdiel od bežného prístupu, kde sa tie podkrovia, vlastne tá povrchová úprava je tvorená nejakými sadrokartónovými doskami, tak tu je to hlinenými omietkami, ktoré tomu dávajú úplne inú kvalitu aj z hľadiska akustiky alebo z hľadiska vlhkosti a celkovo vlastne nejakej takej tej mikroklímy, ktorá sa tu vytvára. Aj takú mäkkosť to dáva tomu priestoru, že nie sú to také tvrdé, ostré hrany, ale dáva to tomu takú mäkkosť. Posuňme sa ešte k tomu najväčšiemu, alebo dá sa povedať asi najväčšiemu strašiakovi, tak by som to nazvala, k tej drevomorke. Ako sa dá poriešiť drevomorka v interiéri v takom rozsahu, ako ju našli majitelia? No, ako bolo spomenuté, tak v tom čase tie technické možnosti likvidácie takéhoto agresívneho drevokazného organizmu boli obmedzenejšie, ako sú v súčasnosti. A v súčasnosti asi najúčinnejším používaným spôsobom je ožarovanie teda mikrovlnné ožarovanie. A v tom čase to nebolo, takže išlo sa po takých ako jednoduchších opatreniach, ktoré ale teda sa ukazujú byť tiež účinné, pretože v prvom rade je potrebné tej hube znemožniť život tým, že sa odstráni zdroj vlhkosti, zdroj živín nie, pretože drevo išlo namiesto tých poškodených prvkov naspäť, ale teda už do suchých konštrukcií, takže nie je šanca, aby tam tá drevomorka mohla začať rásť znova. Dá sa povedať, že je úplne vyhubená? Pravdepodobne nie, lebo ona, nakoľko bola prerastená naozaj aj v tých murovaných konštrukciách, v tých stenách, tak tam zrejme nejaké živé časti v takom ako latentnom štádiu zostali. Hovorí sa, že ona je schopná pri vyhovujúcich podmienkach znova ožiť aj po 20 rokoch. Pomaly sa nám to ale blíži, takže by mohlo byť všetko v poriadku. A čo sú tie vyhovujúce podmienky? Lebo to je veľmi dôležité rozumieť tomu. No je to teda zdroj vlhkosti
A potom ona je veľmi citlivá napríklad na prievan, na prúdenie vzduchu, že vlastne jej vyhovujú také nevetrané, uzavreté priestory, kde povedzme, ja neviem, na jar vzniká vysoká vlhkosť, že vlastne je to také ako parenisko a to je vlastne to, čo ona potrebuje. Dobrá správa je, že všetky tieto problémy sú v objekte poriešené, ale dá sa drevomorka zaviesť do objektu akéhokoľvek aj nejakými inými spôsobmi? No, žiaľ Bohu, tá drevomorka je to teda ako organizmus drevokazný, exotického pôvodu. Predpokladá sa, že sa to rozšírilo do Európy z oblasti Tibetu, niekde z Himalájí, postupne, vlastne s nárastom prevozu materiálov vo svete, ale v Európe teda si našla takisto veľmi vyhovujúce podmienky. Dá sa povedať, že je dosť nenáročná, takže a veľmi životaschopná. A ona v prípade, že teda narastú tie plodnice a dozrejú tie plodnice, tak produkuje to sú ako miliardy výtrusov, ktoré sa dostávajú potom do vzduchu a v podstate tým vzduchom sa dostanú všade. Takisto sa to môže rozniesť, neviem, že napríklad na topánkach, na oblečení. Ako v podstate, ja si myslím, že keby sme analyzovali akúkoľvek vzorku odkiaľkoľvek, tak tam nejaký výtrus z tej drevomorky by sa našiel. Dokonca aj tu, alebo možno u kohokoľvek z nás. Inými slovami, že nie je to asi až taký veľký strašiak, ak vieme, ako s tým pracovať. Je to tak? Áno, treba vlastne naozaj ako znemožniť tie životné podmienky čo najviac, aby nemala príležitosť teda v odzovkách vyklíčiť a rozrásť sa. Takto sa teším, že sme odstránili mýty, aspoň teda pevne verím o najväčšom strašiakovi, čo sa týka renovácií. Myslíš si, že takáto renovácia si zaslúži Fénixa? Určite áno, nepochybne. Aké sú tvoje ďalšie plány so zrekonštruovaným objektom takéhoto rozsahu a v takejto kvalite? Zrekonštruovaný ešte stále nie je, ešte stále sme na ceste, takže pokiaľ sa nám to podarí a teda v príhodnom čase by sme plánovali pokračovať v týchto workshopoch a vytvoriť tam nejaké kultúrno-vzdelávacie centrum, aby teda to, čo sme začali, aby to malo zmysel a posúvali by sme tieto naše skúsenosti ďalej. Ja si teda dovolím tento záver zdôrazniť, že je naozaj dobré sledovať vaše občianske združenie, ktoré sa nazýva ako? Občianske združenie PIARK. Dá sa tam rozhodne, ako ste mali možnosť vidieť, veľa naučiť, nabrať tam veľa inšpirácie, veľa konkrétnej skúsenosti, keďže ten proces ešte pokračuje, aj keď tie najväčšie perly asi sú už odstránené. Na záver budeme veľmi držať palce a nechávam túto tému alebo ten záver otvorenú pre kohokoľvek z vás, kto pracujete v tejto oblasti, budete chcieť získavať tieto skúsenosti. Je dobré mať v oku jezuitskú barokovú lekáreň a občianske združenie PIARK. Veľmi ti ďakujem. A ja ďakujem veľmi pekne za to.